Na telefónnej linke máme Karinu Antovskú. Ja iba pripomeniem tým, ktorí zabudli alebo nevedia. Karina je aktuálnou absolútnou víťazkou majstrovstiev Európy a absolútnou víťazkou z majstrovstiev sveta v bikini fitness. Karina, pokiaľ viem, tak ty si vravela, že z bikini fitness skončíš a prestupuješ do body fitness. Stále to platí, nezmenila si svoj názor. Stále to platí a názor si nezmenila. Ak sa nemýlim, mala by si súťažiť už v budúcom roku v body fitness a aj preto veľmi oceňujem to, že chce sa so svojimi skúsenosťami podeliť so tvojimi nasledovníčkami, to znamená s dievčatami, ktoré už súťažia v bikini fitness alebo ktoré chcú súťažiť v bikini fitness, a to prostredníctvom seminára. Takže poďme rozprávať o tom seminári, súťaženie nechajme bokom. Kde sa zrodil nápad zorganizovať seminár pre bikini fitnessky alebo potenciálne bikini fitnessky? Vieš čo, bolo to tak, jak si to povedal, v podstate, že tým, že chcem teda prestúpiť do tej kategórie body fitness, uvidím, že či to bude o rok alebo až neskôr, lebo ma zabrzdili nejaké zdravotné problémy, ale v každom prípade som sa chcela podeliť so svojimi skúsenostiami a chcela som vlastne porozprávať dievčatám o tom, ako sa pripraviť a tak ďalej, čo všetko k tomu je potrebné. Vzhľadom na to, že mi prichádza dosť veľa mailov s týmito otázkami, že ako sa napríklad prihlásiť na súťaž, potom ohľadne diety, ohľadne výberu plávok a tak ďalej. Takže tak sa to vlastne tak nech zrodilo, že by to mohlo byť celkom dobrý nápad, že by to bolo také organizované a že by sa teda dievčatá mohli popýtať na nejaké otázky, takže tak. My sme dali tú informáciu o tom, že sa koná tento seminár k nám na webovú stránku, ale bolo by dobré ešte pripomenúť, kde a kedy to bude? Seminár sa bude konať už túto nedeľu, 11. augusta v priestoroch športoviska Slavia a Grosfert v Bratislave. Takže srdečne pozývam všetky baby, ktoré či už súťažia, ale hlavne také tie, ktoré by chceli súťažiť, ale nevedia ako na to. Vstup je zadarmo a takisto potom v poobednejších hodinách bude aj zadarmo vstup do fitka, kde vlastne budem k dispozícii, takže keď budem mať niekto nejakú otázku ohľadne nejakých cyklov, tak vlastne budem k dispozícii a môžem zodpovedať tieto otázky, možno by mal aj niekto nejaké otázky v rámci pozovania, tak takisto som ochotná to ukázať. No a bude tam ešte veľa ďalších zaujímavých ľudí, či už napríklad pán Ivan Mach, ktorý príde porozprávať o zdravej výžive, takisto o nejakých takých základných veciach, aby baby vedeli, čo je proteín, aminokyselina a tak ďalej, to si aby vedeli tieto veci základné. Príde aj Danka Kolibárová, ktorá vlastne je známa tým, že šije veľmi krásne plavky, takže baby si tam budú môcť zobrať na ňu kontakt, porozprávať sa. Ja tam tiež zoberiem nejaké plavky na predaj, čo mám, takže bude to také. Myslím, že celkom milé stretnutie, tak ešte raz teda pozývam všetky baby. Bolo ťažké presvedčiť? Bolo ťažké presvedčiť účastníkov, myslím tých hostí, prípadne majiteľov fitness centra, kde sa vlastne celá tá akcia uskutoční, aby do toho išli? Nie, práve že išlo to ako po masle od vlastne vedenia taxu, ktorý vlastne my sme to nejak spolu celé vlastne vymysleli, zorganizovali, čiže boli veľmi, veľmi prístupní, takisto aj čo sa týka Slavie, nebol s tým najmenší problém, takže myslím, že ľudia to aj tak vnímajú, že ten kult toho pekného tela je čím ďalej tým väčší a myslím, že aj to tak ako pritiahne ľudí, to ja dúfam a uvidíme, jak to dopadne. Taká stupidná otázka. Skôr ako sa ju opýtam, nejak konštatujem, ľudia sa mi čudujú, že keď niekoho trénujem, tak trénujem ho zadarmo. A teraz tá stupidná otázka, prečo to robíš? Vstup zadarmo, peniaze z toho nebudeš mať, kvôli čomu? Motivácia. Vieš čo, z takého dobrého pocitu. Je to pravda, že nič z toho nemám, skôr zatiaľ iba také mini starosti, ale neviem, tak proste mi to napadlo, že by to mohlo byť také fajn. Tak, dobrý pocit proste. A hlavne s tým babám chcem pomôcť, lebo viem sama, že keď som s ním začínala, bolo to veľakrát že to a teraz aká na plavky, kam začíť a na čo sa pripraviť. A vidíte, že to tak tým babám pomôže, keď to budú počuť takto od niekoho, kto teda bol v tom
celom a vie im povedať a odpovedať na otázky, ktoré možno sa inde nedozvedia. Ja si spomínam na časy, kedy ty si začínala. My sme sa dosť kriticky na teba vyjadrovali, že? Áno. No to si nepamätám. Ale potom sme ťa začali chváliť. Vráť sa tak spätne v tej svojej súťažnej kariére, ktorá síce nebola dlhá, ale dosiahla si v nej maximum. Ako si ty začínala? Ako ty si prežívala tú prvú súťaž alebo prvé súťaže? Veľmi hekticky. Tá prvá súťaž v mojom prípade bola taká veľmi hektická vzhľadom na to, že ja som sa vrátila v noci zo služobnej cesty a spala som, neviem, 3 alebo 4 hodiny a potom som cestovala 7 hodín do Humenného. Takže bolo to dosť náročné a nevedela som vlastne ani nejaké takéto pozovanie, čiže prišla som tam trošku taká nepripravená. Nemyslím, čo sa týka formy, ale skôr čo sa týka všetkých tých ostatných vecí naokolo, takže nie som na tú súťaž nejak veľmi, veľmi rada. Ale potom už tá druhá súťaž bola fajn, zase som si napozerala nejaké videá, vlastne bát, ktoré to robia profesionálne, takže potom tam som získala tieto skúsenosti, ktoré teda chcem odovzdať aj ďalším dievčatám. Rozumiem. A keby som sa opýtal, na ktorú súťaž najradšej spomínaš, kde si sa najlepšie cítila, čo by si odpovedala? No, jednoznačne to boli majstrovstvá sveta v Bialystoku, lebo to bol vlastne taký prvý môj, taký veľký, no, vlastne najväčší úspech v mojej športovej kariére a to som prežívala tak veľmi intenzívne, vôbec som to nečakala, takže tie emócie a všetko okolo toho bolo úplne neopísateľné, takže na to súťaž spomínam s veľkou láskou. Navyše doplním, bol ťa podporiť aj manžel Anťa Gantovský. Áno, Anťak, a.k.a. Hej, bol so mnou a to tiež akože prispelo k tomu sa v tej celkovej euforii a teda musím sa tiež to verejne zda ešte raz poďakovať, že si ho uchýlil. Takto, ja to upresním, my sme mu poskytli nocľak, my sme sa neuchyľovali k ničomu. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem, na telefónnej linke sme mali Karinu Antovskú, absolútnu majsterku Európy, absolútnu majsterku sveta v kategórii Bikini Fitness. Jej iniciatívy sa organizuje 11. augusta v Bratislave seminár. Bližšie informácie nájdete u nás na webovej stránke. Karina, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor. Ďakujem za to, že aj touto formou pomáhaš priaznicou fitness a Bikini Fitness na Slovensku a ja verím, že aj keď z Bikini Fitness odchádzaš, rovnaké úspechy alebo podobné úspechy budeš mať aj v novej kategórii, ktorou bude Body Fitness. Prajem všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte.